Vzácny deň nám vzala vešťareň u Verony. Poďme si pozrieť mesiac jún a odkaz od cigánskych kariet pre vás na tento mesiac. Vodnár, vy tu budete riešiť nejaké peniaze cez úradné záležitosti. Nieraz budete musieť kvôli tomu vycestovať, kým sa to nejak vyrieši alebo pohne. Ale aj tak v konečnom dôsledku vás to troška nepoteší, lebo ich nebude toľko, koľko ste chceli. Idete riešiť aj niečo v pracovnej oblasti a tu je také striedavo oblačné obdobie, ale viacej dobrého ako zlého. Aj keď hľadáte si nejakú prácu alebo idete tu riešiť nejakú prácu, nezahádzujte hneď všetky šance, ale vydržte, časom sa to pohne. Do domu vám ide správa, kde sa budete tešiť vy, ale aj vaša milovaná osoba, takže veľmi dobré obdobie, čo sa týka lásky. Čo vám odkazujú karty? Že každý jeden problém, ktorý budete riešiť v tomto mesiaci, riešte s chladnou hlavou a vyriešite ho vo váš prospech. Ryby. Cestovanie za láskou, cestovanie, stretnutie s láskou, veľmi dobré obdobie na lásku, ale pozor na závisť a žiarlivosť, aby vám tú lásku niekto nepokazil. Pozor troška, budete riešiť zdravie nejakého člena v rodine, je to nejaká staršia osoba, ktorá nie je v blízkosti vás a môže tu byť aj pobyt v nemocnici, ale v konečnom dôsledku dopadne to dobre. A tiež sa vám tu podarí niečo vyriešiť, čo vás dlhšiu dobu trápi a vyriešite to tak, ako by ste chceli, takže je to pre vás docela úspešný a dobrý mesiac. Čo vám odkazujú karty cigánske na tento mesiac? Že láska, láska je pre vás dôležitá. Všetko, čo budete riešiť, riešte láskou v srdci. Barán. Faloš, pretvárka v rodinnom kruhu. Budete tu riešiť nejakú rodinnú záležitosť, ktorá nepôjde ako má ísť. Narušenie troška vzťahov. Návšteva, ktorá vás poteší. Návšteva, ktorá vás nejak posunie alebo niečo vám dá. A troška taká nespokojnosť, čo sa týka barani sami so sebou. Únava, vyčerpanosť, ako keby stále ste sa točili dookola a neviete z toho vyjsť. Potrebujete oddych a relax. Čo vám odkazujú karty? Že peniaze si viete zarobiť a peniaze nie sú v tomto mesiaci pre vás až také dôležité ako vy sám. Alebo vy sami, same. Bík. Nespokojnosť, láske. Troška hádky, konflikty, narušenie vzťahu. Správa, ktorá to naruší, žiarlivosť. Ale úspech vo financiách, idú vám tu peniaze, či cez prácu, ale skúste si, milí bíci, kúpiť aj žreb, takže môže to byť nejaká suma, šťastie. A pozor, bude vás tu trápiť troška zdravie. Prechladnutie, zadýchávanie, nízky tlak, slabosť, malátnosť. Takže troška dajte si na seba pozor a hlavne, aby ste neprechladli, nohy nech sú v teple. Čo vám odkazujú karty? Že ešte s cestovaním a s dovolenkami chvíľu vydržte. Blíženci. Nečakaný výdaj, s ktorým nerátate a nebude to jediný, ktorý vás potrápi tento mesiac. Veľmi dobré obdobie v rodine, v rodinnom kruhu s milovanou osobou, láska, správa, ktorá vás utuží, správa, ktorá vás poteší, ale pozor, celkovo náročný mesiac na peniaze. Zlodej pri vás. Peňaženka, doklady, všade, kam máte dať blíženci peniaze, opatrne, lebo je tu pre vás strata a tých nečakaných výdajov budete mať dosť. Čo vám odkazujú karty? Že máte sa zamerať na prácu, práca. V práci nájdete motiváciu, aj keď vás to nebaví, že tam chodím pre peniaze, ktoré budete potrebovať a ich potrebujete. Rak. Ide vám tu darček, niečo sa vám podarí, niečo, čo máte na dosah ruky, splnenie nejakého sna, takže veľmi dobré obdobie aj v práci. Rád si, kto hľadáte prácu, tak tu máte úspech, šťastie, takže áno, ale pozor, troška narušenie vzťahu.
vzťah, ktorý ako keby troška padal dole. Ako keby ste si riešili radšej vy to svoje a zabudáte na tú druhú stranu. Takže oživenie vzťahu, ktorý bude pre vás veľmi dôležité. Ste troška unavení, vyčerpaní a láska, ktorá bude pre vás dôležitá tento mesiac. Čo vám odkazujú radci karty cigánske? Že doprajte si s vašou milovanou osobou nejaké stretnutie, niekde spolu chodte, jeden druhého, urobte si pekný romantický večer, kde sa láska utúži, ale aj možnosť dovolenky. Oddych. Lev. Pozor, zdravie. Zdravie ale niekoho v rodine, nejakého člena, dieťa. Vy, levy, ako keby ste stáli na mieste, nespokojnosť s vašim životom, nespokojnosť v láske, trápenie, žiarlivosť, nepochopenie. Takže aj karta rodiny je vám otočená chrbtom. Máte tu, ako keby vám tú lásku niekto nedoprial, závidel, ale je tu odchod, dovolenka, odchod niekde, kde si zresetujete hlavu, dovolenka alebo nejaký víkendový pobyt, kde prídete na nové myšlienky a prídete na to, čo ďalej so svojím životom. Čo vám odkazujú karty cigánske? Že ak čakáte oporu, podporu z rodinného kruhu, tak moc sa jej nedočkáte. Je to len a len vo vašich rukách. Panna, budete niečo riešiť v inom meste, ako ste vy, a nebude to vyzerať tak, ako by ste chceli, ale nakoniec sa to vyrieši vo váš prospech. Dovolenka, oddych, relax, kde prídete ako znovu zrodený. Pozor na faloš pretvárky, hlavne v ženskom kruhu. Je tu nejaké bodnutie alebo podkopanie, hej, od nejakej ženy. A tiež vás tu troška potom zaskočí, ako si doprajete dovolenku, tak troška budete prerátavať, kalkulovať financie. Nebojte sa, prídu samé od seba, máte to dobre nastavené. Takže čo vám odkazujú cigánske karty pre panny? Že dlhodobo stále riešite nejakého muža. Točite sa dookola. Nechajte to tak, neriešte to, stopnite sa. Vyrieši sa to samo. Keď nebudete tlačiť na pilu, pôjde to samé od seba. Váhy. Láska. Veľmi pekné obdobie v láske, ale ako keby v druhej polovici tohto mesiaca troška problémy, troška narušenie vzťahu. Nepriateľ pri vás pri peniazoch, takže pozor, do čoho budete investovať, čo budete kupovať, aby tu nebola pre vás strata. Ale ide vám tu správa, ktorá vás veľmi poteší, správa, ktorá vás troška posunie a urobí vám veselosť, radosť po celý mesiac. Milé váhy, máte tu aj tiež troška šťastie vo financiách, takže dopriate v prvom rade sami sebe. Potešte srdiečko, dušu. Čo vám odkazujú karty? Že sa máte zamerať na rodinu, blízku rodinu, rodinné stretnutia. Do rodiny treba dať troška vašej energie. Škorpión, idete tu riešiť úradné záležitosti, ktoré nepôjdu tak, ako by malo ísť, padanie dole v týchto úradných záležitostiach, ale aj v práci. Nie je tu nejaké napredovanie, ale stagnácia, nepochopenie, takže je to ako keby tá práca vás už nenaplňala a nebavila. Do domu, v láske, veľmi pekné obdobie, niečo, čo vás spojí, utúži a pekné, spokojné obdobie, ale budete tu niečo riešiť, financie, ako keby troška menej, ako ste naučení alebo zvyknutí, ale to vôbec nevadí, tie peniaze prídu časom tak, ako by mali. Čo vám odkazujú karty pre škorpiónov? Že pozor na zdravie, celý mesiac problém so zdravím. Strelec, práca. Práca vám ide ako dar, práca, ktorá vás bude posúvať a dobíjať. Takže kto nemá prácu, je tu úspech a šťastie. Niečo sa vám aj podarí v pracovnej oblasti, kde je posun, finančné ohodnotenie, ale pozor na závis a neprajenosť od kolegov. Budete riešiť niečo vo vzťahoch, v rodine, ako keby ukončenie starého, nefunkčného, začiatok nového. A
ako keby všetku energiu ste potom dávali do práce, lebo je tu troška nešťastie, nepokoj v láske, v oblasti lásky. Ide vám tu veselosť, radosť ohľadom nehnuteľnosti. Takže strelci, kto máte v pláne kupovať nehnuteľnosť, brať hypotéku na nehnuteľnosť, aj keď to nebude vyzerať tak, ako by ste chceli, ale je tu úspech a šťastie a nehnuteľnosť vám prinesie lásku, nového človečika, novú rodinu, pohodu do rodinného kruhu. Čo vám odkazujú cigánske karty pre strelcov? Že máte veľmi dobre postavené základy, základy rodiny, základy vzťahov a aj to, čo nefunguje, nebojte sa ukončiť, zahodiť, urobiť niečo nové, dať novú energiu do toho, lebo vám ide veľmi pekné potom obdobie. Takže vhodný mesiac na ukončenie starého, nefunkčného, aby ste vy odblokovali všetko, čo vás ťaží a ťaha dole. Kozorožec. Celý mesiac budú pre vás veľmi dôležité správy. Správy, ale ktoré vás potešia. Správy, ktoré vám niečo prinesú. Správy, ktoré vás posunú. Takže správy pre vás každá jedna dobrá, spokojná. Pozor, troška vás tu potrapí zdravie. Zdravie, ale nielen vás, ale aj v rodine. Pozor na kĺby, kosti, pohybový aparát. Môže tu byť pre vás, kozorožci, troška aj nejaký úraz. Takže neponáhľať sa a oslabené aj nejaké žľazy, zdurené žľazy, takže tu troška zdravie, ale všetko v poriadku, takže aj keď tu máte nejaké vyšetrenia, správy vás potešia, že všetko je v najlepšom poriadku a budete sa tešiť nielen vy, ale celkovo celá rodina. Do rodinného krúhu vám ide veľmi pekné obdobie, pohodové obdobie, kde sa vám tiež niečo podarí a láska sa bude len rozvíjať a bude napredovať zo dňa na deň. Čo vám odkazujú cigánske karty na tento mesiac? Pozor, áno, žľazy, žily, cievy, hej, vaše zdravie bude tento mesiac dosť oslabené, ale láska, objatie láskou vám to dá všetko do stavu, ako má byť. Prajem vám krásny a úspešný celý mesiac, hlavne nech sa vám darí, opatrujte sa. S láskou, srdci Verona.